Technická inšpekcia je nezávislá expertná organizácia, ktorej najvyššou prioritou je vaša bezpečnosť. Našou hlavnou činnosťou je posudzovanie bezpečnosti technických zariadení. Vykonávame inšpekčnú činnosť na tlakových, zdvíhacích, elektrických, plynových a strojových zariadeniach. Pôsobíme ako notifikovaná osoba pre stroje, výťahy, lanovky, tlakové zariadenia a nádoby, zariadenia do výbuchu a prepravu nebezpečného tovaru. Certifikujeme výrobky, osoby a systémy manažerstva. Posudzujeme projektovú dokumentáciu stavieb a dokumentáciu technických zariadení a technológií. Kontrolujeme detské ihriská, prostriedky ľudovej zábavy, vykurovacie či klimatizačné systémy, vydávame oprávnenia firmám a v neposlednom rade vzdelávame v oblasti BOZP. Sme globálne uznávaná organizácia s pôsobnosťou nielen v Európe, ale aj v Amerike, Austrálii a Ázii. V Šanghaji máme dcérsku spoločnosť DAOU. Na Slovensku činnosť vykonávajú 4 pracoviská a 3 kancelárie disponujúce kvalitnou prístrojovou a meracou technikou. Vysokú úroveň našich služieb garantujú skúsení odborníci, pre ktorých je ochrana života a trvalé zlepšovanie kvality bezpečnosti na prvom mieste. Čísla hovoria samé za seba. Viac ako 25 rokov skúseností v oblasti technickej bezpečnosti. 160 zamestnancov, z toho viac ako 100 inšpektorov. Ročne viac ako 50 tisíc kontrolovaných zariadení. Viac ako 700 výchovno-vzdelávacích akcií. Výsledkom je viac ako 8 tisíc spokojných klientov ročne. Sme technická inšpekcia. Líder v oblasti bezpečnosti technických zariadení.